Filipko, ťažko hýbe nohami. Nasadila som mu desmopresín. Ten vám predpísal kto? Kamarátka. Veď ste ho mohli otráviť. Toto je vysoká hra. Máme novú psychiatričku. Nechcete sa dať vyšetriť? Postarám sa o to, aby ste prišli o licenciu. Dva červené rúbsaky, plné dôkazov. Kázal by to všetko spáliť. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.